Často sa ma rodičia malých športovcov, začínajúcich športovcov v detskom veku pýtajú, ako majú upraviť stravu preto, aby ich nielen podporili vo výkone, ale aby ich aj ochránili z hľadiska dlhodobej výkonnosti a dispozície pre tréning a pre výkony. A najmä vo chvíľach, keď sa už rekreačné športovanie a športovanie pre smiech a so zábavou a spolu s rodičmi, mimochodom, nestrkajte svoje deti do športu. Športujte s nimi. Bude to pre ne oveľa priateľnejšie, oveľa viac motivujúcejšie. Ale keď sa už také rekreačné športovanie začne meniť na nejaký výkonnostný šport, tak tam už naozaj stojí za to premýšľať, čo treba urobiť pre stravu dieťaťa, aby sme chránili jeho zdravie. A pri fyzickej záťaži sú samozrejme namáhané a opotrebovávané aj tkanivá, ktoré nesú v sebe kolagén. Ale nekupujte im kolagén. Prosím, chránte svoje deti. Nedávajte im nadmerné množstva bielkovín v nejakých proteínových koncentrátoch a doplnkoch. Starajte sa o to, aby mali dosť prirodzených vitamínov a minerálov. Dbajte o to, aby sa neprejedali veľkým množstvom cukru. Dbajte o to, aby mali dostatok spánku a neuberali sa o spánok na sociálnych sieťach a počítačových hrách a podobne. A prečítajte si prečítajte knihu, zachránte svoje kolagény, aj kožu, kĺby a cievy, aby ste vedeli, ako máte chrániť kolagény vašich detí, pretože ich treba chrániť už v detstve, a ako prípadne, v prípade, že už sa začal rozvíjať nejaký problém, ako im pomôcť ten problém vyriešiť a zastaviť. Zachránte svoje kolagény, aj kožu, kĺby a cievy. Aj u detí v školskom veku, aj u detí v adolescentnom veku. Tam sa štartuje budúca kariéra. Pomôžte im pripraviť sa a naštartovať a ochrániť svoje zdravie tak, aby to, ak v nich vidíte veľký talent, aby sa to naozaj mohlo rozvinúť. Zachránte svoje a ich kolagény, aj kožu, kĺby a cievy.